máte nejaký finančný plán na rok 2022? Nemám nejaký špeciálny finančný plán. Budem na materskej, uvidíme, že čo sa nám podarí. A máte nejakého finančného poradcu? Nie. A nevyhľadali ste nikdy takúto pomoc, že by vám pomohol niekto ako s financiami narábať? Zatiaľ som nepotrebovala, takže zatiaľ som nikoho nevyhľadala. A do budúca budete potrebovať, alebo by ste teda využili takúto službu? No v budúcnosti možno, až by som potrebovala, ale zatiaľ som to teda nikdy neriešila. A máte niekoho v rodine, kto sa tomuto venuje, alebo poznáte niekoho? Nemáme nikoho v rodine. Ani asi nepoznám nikoho. Že si uradujete s peniazmi sami doma? Áno. Mňa by zaujímalo, máš nejaký finančný plán na rok 2022? No, prevažne si teraz udržujem peniaze a investujem. A to je asi tak všetko. A keby si mohol niekto alebo odporúčil byť nejakého finančného poradcu, dal by si na rady takéhoto človeka? Myslím, že nie. Teraz mám svoje plány, ako tie finančné prostriedky prehodnotiť alebo ako ich využiť. Takže myslím, že momentálne to nepotrebujem, ale iste je to užitočné. Čiže by si niekomu takému v budúcnosti by si niekoho takého oslovil? Myslím, že áno, ak by som to potreboval. Tak áno. Mňa by zaujímalo napríklad, máte nejaký finančný plán na rok 2022? Určite hej. A radíte sa s niekým, alebo máte nejakého finančného poradcu? Nie. Mám to všetko ja v hlave. Ja to mám všetko v hlave a ja myslím viac menej dopredu, aby potom neboli problémy. Aby bolo na lieky, aby bolo na poplatky všetky, to je v prvom rade poplatky, lieky a potom to, čo zostane už na prilepšenie alebo nejaká prerábka bytu alebo na chalupe niečo a tak. A keby vás niekto oslovil, niekto z rodiny, že babi, máme pre teba finančného poradcu, ktorý ti poradí, ako z tých tvojich peniažkov sa dá ušetriť, ešte niečo, by ste tak, chceli by ste takého poradcu? Nie. Mala som, ale nič mi to nehovorilo a nič mi to nedalo. Nemáte dôveru, alebo máte zlú skúsenosť? Nie, tak nebolo to také, že by som, čo ja viem, ja by som to lepšie si spravila, ako ten poradca. Čiže ste dobrý finančný poradca sám? Ja si myslím, že hovoria mi. Aj deti mi to hovoria, aj muž mi to hovorí, jednoducho, že viem si spraviť s peniazmi, aby bolo dobre. Tam máte nejaký finančný plán na rok 2022? Šetriť si peniaze. A keby vás oslovil nejaký finančný poradca, alebo vám niekto odporučil nejakého finančného poradcu, že vám vie ušetriť peniažky už teraz? No, tak by som to využila. Nehali by ste si teda poradiť odborníkom? Áno, nechala. A už máte nejakého finančného poradcu v rodine, alebo do budúca budete niekoho hľadať? Asi nie. A rodičia využívajú takúto službu? Fú, to neviem, asi nie. Alebo možno, hej, neviem. Nevadí, dobre, tak to isté sa spýtam tu. Máte nejaký finančný plán na rok 2022? Tak asi tiež šetríte peniažky na... Bo máme v pláne ísť cez leto do Prahy a tak. A šetriť si na to auto a tak. No. Keby vás nejaký oslovil nejaký finančný poradca, že poradí vám, ako sa už v tejto dobe dá ušetriť peniaze, zobrali by ste nejaký návrh od neho? Alebo? Určite áno. Ak by to bol nejaký dobrý ten poradca, tak určite áno. Čiže určite do budúca by ste nejakého takého vyhľadali na pomoc s financiami? Áno. A dôverujete takému človeku? Ak by som... neviem, najprv by som si asi recenzie na neho prečítala, alebo niekoho, kto ho pozná a povedal by mi, že ako pracuje a tak potom by som porozmýšľala. Čiže by ste dôverovali takému človeku? Ak by bol fakt dôveryhodný, tak áno. Viem, že ste študentky, ale tak začína sa od mladého veku šetriť. Máte nejaký finančný plán, alebo do budúca niečo plánujete, nejakého finančného poradcu, nejaké šetrenie? Určite áno, také aspoň pomimo, že čo peniaze nepôjdu na nejaké určité veci, tak určite sa odložia. Ale zatiaľ žijem že študentským životom, že akože mám peniaze, ale zároveň nemám peniaze. Takže tak. Keby ste poznali nejakého finančného poradcu a vám povie, že už za takéhoto času študentského sa dá šetriť,
Išli by ste do toho? Moja mama robila finančnú poradkyňu a viem, že sa tam dá pekne akože ušetriť z viacerých vecí, ale neviem si, nie som moc zodpovedná na to, aby som si ja v tomto veku odkladala peniaze. Tak ale možno to urobia potom, keď vaši rodičia ani o tom neviete. To je možné, ale neverím tomu. To neverím. Do budúce, keď budete matkou, manželkou, plánujete nejaké takéto? Niekoho takého odborníka si nazvať? Možno by som do toho neťahala odborníka, možno by som sa skôr iba poradila s ním, že ako na to a ako začať a ako šetriť do tej budúcnosti. Alebo máte niekoho v rodine, kto vám poradí? Už nie. Mamina za školu. Hej, no, to môže. No. Dobre, tak ja sa pýtam to isté, však počuli ste otázku, že čo by ste, teda máte nejaký finančný plán na tento rok, alebo či by ste vyhľadala nejakú pomoc finančného poradcu, keby ste mohli začať, alebo mohli by ste začať šetriť? Nie, že by to bola tak zásada, ale keď som aj na tým tak rozmýšľala, už to riešim dlhšie, však pracujeme popri škole, snažím sa odkladať na podstatné veci, mám nejaké plány, do čoho by tie peniaze išli. Takže, ale myslím si, že toho finančného poradcu asi nie. Ja som skôr taký zastanca, že sám za seba, že sám sa naučiť rozhodovať, ako financovať, ako si poradiť a myslím si, že to je také, že nerozmýšľala som. A keby, poviem príklad, máte výplatu 1500 eur a vám finančný poradca spraví nejaký finančný plán a povie vám, že vy môžete z tých peňazí ušetriť 800 eur, išli by ste do toho? To je také diskutabilné, lebo to by mi muselo riadne dobre vysvetliť, aby som to hlavne musela pochopiť. Takže, lebo do týchto strán som vážne ešte vôbec nešla. Ešte som to absolútne takto neriešila. Zatiaľ sa mi darí, musím si zaklopkať. Zatiaľ sa mi to ako tak darí. A hlavne sa pritom do sama učím, že aj do budúcnosti. Hlavne, lebo celý život by som asi toho finančného poradcu nemala vedľa seba. Takže ja som skôr zastanca taký toho, že sama za seba. A do budúca by ste nerozmýšľala nad tým, keby ste mali rodinu? Niekoho takto osloviť, že proste predsa len je v tom znalec, vie poradiť čo ako? Ak by prišla taká ponuka, že by ma naozaj oslovila, nehovorím rázne, že nie. Je tam možnosť, že by som porozmýšľala. Takže je to možné. Možno, že áno.